sa na chvíľku zastavme a spomeňme ešte jedno centrum. Dialog Centrum Slovensko, ktoré vzniklo v roku 1997. Neskôr sa otvorili pobočky aj v Írsku, Rusku, Spojenom kráľovstve. Rástli ako huby po daždi. Niekto potreboval veľmi rýchlo rozšíriť ideológiu nadradenosti. Ale najzásadnejšie odhalenie sa týka Ukrajiny. Vytvoril sa obrovský precedens, ktorým nás dnes krmia médiá. Regionálne dialog centra na Ukrajine nasledovali podobný plán. Boli založené pod záštitou Ukrajinskej pravoslavnej cirkvi, Moskovského patriarchatu a prevádzkované Alexandrom Dvorkinom a jeho chránencom Pavlom Brojdem. Tieto centra položili základy pre budúci konflikt na východnej Ukrajine, ktorý nakoniec prerastol do krvavej vojny medzi Ruskom a Ukrajinou.